Táto téma sa na pretras dostala hneď v prvej časti schôdze. Jablkom sváru sú opäť parkovacie miesta. Pri supermarkete ich malo vzniknúť podľa zmluvy 50, teraz krátko pred otvorením je ich tam necelých 40. Podľa zástupcov investora počet parkovacích státí obmedzujú dopravno-technické podmienky. Poslancom sa tiež nepáči zámer postaviť vedľa Teska ďalšie obchodné priestory. Od primátora žiadajú prešetrenie dodržania podmienok verejnej súťaže, na čom sa uzniesli 9 hlasmi, 6 poslanci boli proti. Primátor mesta bude uznesenie pravdepodobne vetovať. Považuje ho totiž za protizákonné zasahovanie do jeho kompetencií. Poslanci bez výhrad schválili záverečný účet a výročnú správu mesta za minulý rok. Celkové príjmy v lani dosiahli výšku približne 9 948 000 eur a výdavky 9 919 000 eur. Výsledkom je plusová bilancia 29 000 eur, čo je prebytok takmer zhodný s rokom 2012. Bez väčších problémov skončilo hospodárenie rozpočtových organizácií mesta, teda škôl a školských zariadení. Príspevková organizácia Verejnoprospešné služby skončila vlaňajší rok so ziskom zhruba 1800 eur. Poslanci sa oboznámili aj s hospodárením obchodných spoločností. Priaznivú finančnú bilanciu konštatuje Ľubovnianska nemocnica nezisková organizácia, ktorá v lani pri obrate vyše 10 miliónov eur dosiahla prebytok viac ako 279 000 eur. Plusové hospodárenie za vlaňajší rok zaznamenala i väčšina mestských firiem. Spoločnosť Eko si na svoje konto pripíše zhruba 9200 eur, Marmont 1300 a Ľubovnianska mediálna spoločnosť 1100 eur. Slobiterm skončil so stratou takmer 99 000 eur. Do programu aprílovej schôdze sa dostali aj viaceré všeobecne záväzné nariadenia. Novinkou je prijatie úplne nových o organizácii miestneho referenda, o výkone taxislužby, o zelení a ochrane drevín a o pamätihodnostiach mesta. Pre rozpory s vyššími právnymi predpismi došlo k zmenám aj v ďalších mestských nariadeniach, napríklad o prevádzkovaní obchodu a služieb, o ochrane ovzdušia a iných. Keďže v lani napadol niektoré ustanovenia prokurátor, samospráva takto novelizovala od minulého roku už takmer všetky sporné VZNK.